Dobrý deň, dnes si predstavíme pásový dumper DT10 od spoločnosti Wacker Neuson. Prečo si požičať pásový dumper? Je to univerzálny stroj pre široké využitie. Pásové dumpre slúžia na prepravu materiálu a pomáhajú pri úprave záhrad. Vďaka vysokej stabilite a hladkému chodu zaručuje pásový dumper DT10 absolútne bezpečnú a pohodlnú jazdu s rýchlosťou maximálne 4 km za hodinu a aj na prekonávanie obrubníkov je tento stroj vašim najlepším partnerom v stiesnených priestoroch. Stúpavosť v teréne je neuveriteľných 36%. Má jednoduchú a pohodlnú obsluhu vďaka plne hydrostatickému pohonu, preto nie je nutné časté preraďovanie prevodových stupňov a vy sa môžete plne sústrediť výlučne na prácu. Mimoriadne kompaktné rozmery sú ideálne pre prácu v stiesnených podmienkach a prechody. Robustná konštrukcia pásového podvozku je dimenzovaná na dlhú životnosť a nízke opotrebovanie. Gumové pásy a optimálne rozloženie hmotnosti, ktorá je len 680 kg, znižujú tlak na podklad a zabraňujú poškodeniu citlivých povrchov. Jedná sa o samonakladacie zariadenie, čím sa zvyšuje efektivita prekladky materiálu. Je stabilný aj na šikmej ploche. Tento stroj efektívne využijete pri stavebných prácach v stiesnených priestoroch, záhradníckych prácach, sanovaní budov či prekladke sypkých materiálov. Maximálny objem navršenej korby je 460 litrov. Užitočné zaťaženie je neuveriteľných 1000 kg. Údržba stroja je jednoduchá vďaka rýchlemu prístupu ku všetkým miestam údržby. Vďaka uzamykateľnej kapote motora sa vyznačuje vysokou mierou bezpečnosti. Pri práci nezabúdame na používanie ochranných prostriedkov ako ochranný odev, obuv a taktiež ochrannú prilbu s ochranou sluchu. Na stavbu i záhradu s dumprom šetríš námahu.